Presvedčiť deti, aby si pravidelne čistili zuby, sa môže zdať nemožné. My vám ale ukážeme kefky pre deti Philips Sonicare for Kids, ktoré z každodennej povinnosti urobia zábavu. Dozviete sa, ako sa líšia od sonických kefiek pre dospelých, aké sú ich hlavné výhody a ako ich správne používať. Sonická kefka pre deti sa od verzie pre dospelých líši tvarom rukovetí. Tá je predĺžená a ergonomicky tvarovaná, aby ju mohlo držať ako dieťa samotné, tak spolu s rodičom. U týchto kefiek je tiež znížená frekvencia stierania o 60% v programe od 3 rokov a o 40% v programe od 7 rokov. Pre kefku Sonicare for Kids existujú 2 nástavce prispôsobené rôznemu veku. Obidva sú pogumované a majú extra jemné vlákna. Hlavnou výhodou týchto kefiek je, že motivujú deti k pravidelnému čisteniu, ktoré im zaberie o mnoho menej času a pritom je efektívne a šetrné. Súčasťou balenia sú aj nálepky, ktorými si deti môžu kefky ozdobiť. A ak si vyberiete model kefky z Bluetooth, tak môžete kefku prepojiť s interaktívnou aplikáciou, vďaka ktorej sa deti naučia správnu techniku čistenia zubov a zároveň sa aj zabavia. Aplikácia funguje aj samostatne, ale len v obmedzenom rozsahu. Technika čistenia detského chrupu je až do úplnej výmeny všetkých zubov pomerne zložitá. Preto vám odporúčame najneskôr v 6 rokoch navštíviť dentálnu hygieničku, ktorá vám s tým pomôže. Ak má dieťa mliečne zuby, stačí ich čistiť iba popri línii ďasien. Hlavica totiž zvládne vyčistiť korunku v celom jej rozsahu. Ako náhle sa začnú objavovať druhé zuby, je treba im zaistiť dôkladnú starostlivosť, teda čistiť nielen popri línii ďasien, ale stierať celú korunku. A ako deti ešte viac motivovať, čistite si zuby spoločne. Uvidíte, že to bude zábava. Odteraz budú vaše deti čistenie zubov milovať.